Nie, tigrami. Tigrami začínáme, lebo na je tiger. Počkejte, Saška, Emka, poďte sem ešte. Na čo sa najviac tešíte? Ja sa teším na tie žirafy. Ja na žirafy? Ja sa teším na tie žirafy tiež. A ty si hovoríš, že chceš ľadové medveďa vidieť? Aj na korytnačky. Ale aj sovy. Tak áno. A ja som aj žirafy som sa tešila. A chcem aj plameňáka vidieť. No dobre, tak poďme na to. Timi? Tom. Čo ideme teraz pozrieť? Tigre? Tigre a žirafy. Tak už pozeraj, už sme tu. Poď, tady ho máš dole. Poď, tady. Tam hore? Počkaj, tu na G. Prichádza. Boris, a. Jaké veľké. Už ide, už ide. Tu je, čau. Ja chcem vidieť. Prečo oni takto pustili voľne? Počúvaj, tak choď, choď mu povedať, Timi, Emka. Nevadím. Nevidia. No počkaj, keď vystreté krídla, tak uvidíš, že nás odpukne všetkých. Jo, tie rybky sú zlaté. Poďme tu. Tu bude ľadový medveď asi. Hej, tu bude ľadový. Prečo myslíš, že by tu bol ľadový? Vy ste tu už niekedy boli? No tak je tu voda. Ale... Jo, tu nič není, že vítejte v kraj sopek a gejzíru. Tu nič není za zběra. Takže sopka a gejzír. Sopec tu nic není. Co to iba strieka ten gejzír? Máš aj džusík? A poďme, ideme ďalej. Aký je, je veľký? Je. Tu sa poď pozrieť dolu. A tam si klúpe druhé. Kde? A ľadový tu není? Ale to je riadný, že? Nevidíš? Tak poď sem. Tento je medveď? Nie tam. A ten druhý, to je medveď a medvedica, vieš? Už Ivo. Pozri, už vyšiel von. A si to doniesol von, že? Tak. No, sa s tým hrá, pozri. On si to kotúľa, vidíš? Vidíš, ako sa s tým hrá? Mami! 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 M
Dúfam, že to nejde tento tobogán k nejakým medveďom. Hej, tu poďte, postupujte. Áno, jasné. Ja mám mapu. No poď Saška prvá. Ona ide prvá. No tak choď. Takže podržím tu mapu, jo? Skôr než sebe z mapy, jo? To budeme s týmejko, dobre? Čo máš, kde sama? No pôjdem ke. No tak nechoď. Tak poď, pusti Sašku. Saške, poď. Mišo, Mišo. Dobre, druhé deti idú. Poďme rýchlo. Čekáme, jo? To je fronti. To ide pomalý. No choď, choďte spolu. Běženka? Choď. To je super. Čekej, jo, až děti dole odlezou, tak teprve pak můžeš jet. Tak, šup. Emi. Emi, pojď tady na to. Můžeš tady na to jít. No, jaké to bylo, Saško? Hej. Tým, aké to bolo, hej? Okay. Ešte raz chceš ísť? Hej. Ale posledný raz, dobre? A potom pôjdeme ďalej, Emi. Hej? Ideme, prídeme tam ešte. Poďme ďalej. Poď, tam je sklo, Timi. Tam sa budeš pozrieť do toho skla, dobre? Tam. Ideš sa pozrieť do skla, poď. Tu sa pozrieť cez sklo, dobre? Tak dolu, tam. Tam je. Áno, vidím ho. Poďte, vy to tam vybehneme. Chceš ísť? A čo by si tam robila? Pávať. Tu není voda. A je to ako... To sú indiánske člny. To sú indiánske, no. No po tým ideme dolu. Poďte, ideme pozrieť tu. Vidíte ho, Saška, vidíš ho? Emka. Ahoj, tam hore. Emka, ty mi vidíš ho? Áno, vidím. Hore sú obidva.
Tam je, tam hore, hej. Nevidíš, ty jsi neviděla? Tam je. Verička. Aha, kde leží? Podívej se na tom kameň. Krásno. A tam dole je jedna. Je tam hore, je? A dole je. Ale to je taká malá, se mi zdá. Ano, a dole je. Ty jsi neviděla? No pojď. Pozrieme. To je. Tu má být. Jazvec lesný. A ty už neplačeš? Počúvate, nie je tam sova? Jo, je, a kde je Majka? Čo je povedané? Ty mi, pozri sa, aká je tam sova veľká. Aké má veľké oči. Vidíš ju? A tam je jedna, sa pozerá na vás, tam hore. A tu je sova, aha. To je krajšia. Mhm. Tak poďme pozrieť. Áno! Ja to som aj nacenšila. No. Ako plávajú. Tak to je nádhera. Ako plávajú. Sladé medvede. Sladové. Pojďme, pozrieme tu na dolu. Emka. Ty sa nevestíš na tieto ľadové medvede, že, Emka? Ale čo majú taký malý priest? Priestor tej vode. No, taký malý priestor, ale tam potom oni môžu ísť donútra. Vieš, tam majú takú noru. Tam ísť donútra. Vidíš ty mi, to je ľadový medveď. A jeden už ide. Ale teraz sa hrajú, pozrite. Vidíte, ako sa hrajú? No, ja už som celý vývoj. A tak sa kúpu, no? No, oni sa hrajú. Čo, a ty sa chceš kúpať? Ale nie s ľadovým medveďom. Nie. Tymino, kde je tá opica? To je opica. Tam, no ale dobre, ale tu nám máš pred sebou, nie? No. Kde je tá opica? S takýma chvostom. To je fakt veľká. Keby sme mali banán, by sme ho tu zavolali. Ale banány nemáme tu, lebo oni papajú banány. Ale tu nie sú ani netopiere.
Tu? A kde jsou? No, oni jsou stromoch, Saška. Jo, nikdy nevidno, to potom oni tam. Ani ječka jsem to ještě neviděla. Co chceš robiť? No, jasné, ty ho potlačíš. Já tam idem. Zajáte se tu. Pozri, aha, pozri se, ako je. Kde? Kde? Tu. Ne. Maška je tam hore. Ja, aj tam hore sú, aha. Lama. Lama? Ona sa volá Lama. Poďte, prejdeme tu takto dookola. To mehké, to není pro tebe. To se začal sedět na svou kočíku. A ty tam tu. Tam. No, jdeme pozřeť. Tam nevím. Naším bílé. Tam. Oko tu, tu tu. Oko tu tu. Poví. Tam. Aha, kam jsou? Iha. Papa je tam. No. Marta. Je bíšiky. Ima. Budeme mi na tom vlaci. To co je mladší? Tak to co išlo? Jaký byla opita? Majka tam vyzerá, jaký byla opita. A to co je panda, to je jako panda. Panda, to je medvedík. Panda, panda. Ten pán. To je medvedík. To je medvedovia. Nie, ale to je taký malý medvedík. Nie, to je panda. Panda. Danem. Tu. Aha. Sorry. Víš, to vyzerá ako koník, Timmy. No. To vyzerá ako koník, ale to nie je koník. To je zebra. A vieš, čo má zebra? Daj mi ruku. To. Ona má také pruhy. No poď, poď dolu. Behni. A tu ideme hore. Ona má také pruhy, ona je taká pruhovaná. To je taký pruhovaný, pásikavý koník. No, ona pápa takú, také seno. Aké seno? Seno. Trávu, seno. Ako nám dať trávu? Čo? To tam poví. Čo tam je? Jaj? Tak ty, Mieka, vieš, čo je to? To je ťava. A ťava má také dva hrby veľké. Ako? Na hrbáte. Vidíš ich? Ako, no, kej, pred Martine, ty povedz. Poď, ideme sa tam pozrieť. Ako? Zatiaľ. Thank you.
A kde to čo je? Nějaké koruna, čo? Pojďte se pozrieť tu. Emka, pozri na tuto rybu. To je jasno. To je korela. Tam hore, ta zelená. A dolů je klokan. Pozrite. Pozrite, tam dolů je klokan. Vidíš? Hej. Kde mám ísť? Poskúvam. Kde tam? Tam je. Ako tam je Miška? Miška? Hej, tam. Aha, tam. To je také malé opice, poďte sa pozrieť. Také malé opice, no. Tu je teraz na tých konároch. Poď sem. Aj táto, aha, zhora prišla jedna. Ahoj, Mati. Ty kľuku. No, oni sú nebezpečné, tieto malé opice. Ako na mňa? Sú so staré. Ako? Tady je mlaďoch. Áno? Mati, tio ty kľuku. Sú staré, no mňa nemladé. Na mláde. A čo je ďalej? Poďme. Mati. Otvojo sivé očka, mamáky. Ahoj, Mati. Ahoj. Pozrieme. A ty čo chceš, zmrzlinku? A akú by si chcela, jahodovú? Ja to ja... Malú. Malú, dobre. Ja nechcem malú. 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 Nanúk. Nanúk? Hej. To teraz boli nanúky, si mala povedať. Ja to melinu. Zmrzlinu, dobre. No krásne, že? A idem pozrieť, čo to je za koník. To je kôň nejaký, no. Je to koník. A my sme obojí. On sem nepríde ani, neboj sa. Ten má iné povinnosti. No tak ďal musíš ísť hore. No pomaly chod, normálne po nohách. Nie šmykať.
To je normálně, to je jako, že kopec dolů. To chod po nohách, Jemka. Kludně se rozbehni a běž dolů. Nešmíkaj se po zadku. Od dolů rychlo. A nechod tam. Pojď von. Dobré. No pojď. A víš, že pojď. Čau, Jakube. Emka. Dobre, za chvíľku tu príde koník, hej? Ide na konia? Hej, ide. Je to darmo? Oco, ja chcem jazdiť na koni. A je toto? A to je veľký kôň. Čo to pre mňa je dobrý tiež. A čo? A je to toto, Hickok. To môžeme aj listok. A ja chcem. A ja chcem. A je ty veľká pápa. Ty si už veľké dievčatko. Aj ty, Saška. Koľko máš kil? 15? 10. A do koľko kilo je to? Asi do 40, že? Alebo do 30? No, až 30 kilo ešte nie. 30 máš? Nemáš? Uvládne si konička. Malý, no. Tak, a jdeme. Opica, usmej sa. Emi? Neboj sa, drž sa, Emka. Bola teraz prvý raz na koníkovi. Traslo to? A nebolo to moc vysoko? To bol taký veľký koník. Pôjdeš ešte niekedy? Troška si sa bála? No také zátacky, to bolo naraz. Najhoršie? Hej, tam ťa to nakláňalo trocha? Bála, že to spadne. Ja si sa bála, že spadneš?
Ale tam se držala. Tak v pohodě, hej, jsi rada, že jsi byla? Dobře. Na skákací hrad. Na skákací hrad? Tu. Tu, dolů. Evo. Taky kdyby tě našel, ten by nás řádně roztrhal. Žádný levisky. A ty to můžeš jí podívat. Dívej, tam už jdou. No tak tam jsme taky byli kousek, tak já jsem je tam měla. No, pojďme takto, prejdeme to, pojď. Pojďte, tady o to. Ideme, kúpime. Pojďte, prejdeme to. A co ty znovu nám kúpíš? Co, krmení? Ale co ti roucha, Janku? Ne, nejde, prosím tě. Můžu pít dělku? Dívej, koukej, pane. Janka? Pozrite, tu jsou aké krásné. Hore, čaká. Kde jdeš tam hore? Kde šla opice? A co? Tu mám to bež. Čo? Tu mám to jasno bež. Nie, idem, idem preč. Ema. Ale dnes si vysoko. Vládneš to dolu? Ema. Tak zoberu ty tými. No tu mám. No vidíš. Tak. Tu. Tak. Tato. Tato. A to se můžeš zavěsit? Jasně. To spadne. A napísané, že základ šplhania. V polanoch. Pomrkol. Saška, nerobíte, ale dohryzie. To nezaskol. Ale strašne dlhý, že? Ty, Meka, vidíš? Ja neviem. Oco, ja ho neviem. Ja nevidíš, ale hlavne, že to tu robí. Má hlavu. Iba toto tu? Poď sa to bližšie pozrieť, Nenka. Čo to tu, ak sa nebojíš. Poď tam. Poď tam. Ja sa nebojím, kde mám ísť.
Pozor, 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 už. Uhryzně tě. On je za sklom. Já jsem už takého to hladkala. A takovou divnou kožu. Nerobím. A co to je? Tak to je megahat. A na tom zvuk? To je strašný. Týmy, to je strašně velký, že? A tuto rybku nespapá? Nechce uspapat? Kde má hlavu? Kde má hlavu? Po trochu na bok. Emi, pozri. Emo. Tima. Mega ryby. To sú najväčšie. Tými, áno. Máme tam ryby. Yeah.